Tak dnešný zápas sme potrebovali súrne vyhrať. 2 zápasy predtým sme postracali body remízami, v ktorých sme 2-2-0 vyhrávali a skončilo to 2-2. Čiže stratili sme zbytočne body, pripravili sme sa na to tak, aby sme urobili všetko preto, aby 3 body ostali doma. Čo sa aj stalo, jediné, čo nás teší, sú ozaj len tie 3 body. Hra bola dnes slabá. Myslím si, že dnes Ružomberok ukázal svoju kvalitu. Boli vyrovnaným družstvom a dnes sme mali aj šťastie. Prvý polčas bol z našej strany niečo lepší, ale nevyužili sme nejaký 15-minútový tlak, kde sme mali šance a potom Ružomberok doťahoval sa na nás herne, niekedy aj prevzal taktovku, takže skôr by možno tomu svedčala remíza, ale ja som rád za tie 3 body domáce.